Tému dnešnej ankety sme aj tento raz zvolili s ohľadom na jej aktuálnosť. Zaujímali sme sa totiž o vzťah občanov k drobným halierovým minciam, ktorých pripravované zrušenie bolo nedávno i mediálne avizované. Odpoveď a názor, ako na toto možné opatrenie Národnej banky Slovenska reagujú niektorí naši spoluobčania, sme sa priamo od nich pokúsili získať v uliciach mesta. Aký je váš názor na zrušenie halierových mincí? Zrušiť, pretože to je to smetí, to je v tej peňaženke na nic. Takže vám prekážajú drobné? Prekážajú, áno. Keď stratím 20 halierov, ja sa pre neho nezohanem. No ja myslím, že by to bylo dobré. To je úplne zbytečné, tie halierové. To akorát plná peňaženka. Ja myslím, že by to mohlo byť aj zrušené. Ja sú za to, aby sa zrušili. Není k čomu. Keď idem do obchodu, stejne tých 10 halierov tam nechám, lebo 20. Ja myslím, že není treba. Aký je váš názor na prípadné zrušenie minci? Privítali by ste zrušenie minci? Určite áno. Určite áno. Však 10 halierníky, 20 halierníky. Aj tak vám to nevydá, alebo necháte to na pulte. Takže ste za zrušenie? Áno. Hejte, kdysi sme kupovali za halíře. Kdysi. A dneska jenom chceme každé tisíce. Tak když budou i drobný, víte, tak si dorozumím lepší, jak si na tisícema. Takže jste za to, aby sa haliere ponechali? Áno. Mali by sa zrušiť. A máš dôvod? No, lebo je to... Podľa mňa by sa mali zrušiť. Nosíte často veľa drobných mincí v peňaženke? No, dosť. A prekážajú vám? To prekáža v peňaženke. Hrubšia peňaženka je. No tak, je to síce také šepleč, ako v peňaženke to zavadzá, no ale zás umím to aj po zemi nájsť, akože. Lebo to zahadzuje hocikto. No ale, asi by to mohlo ako ešte pretrvať. Beriete haliere peňaz ako každý áno, iný? Áno, áno, beru. A aký je váš názor na prípadné zrušenie halierových mincí? No ja si myslím, že to je dobrý názor. V dnešní době a po všetkých stránkách by to bylo dobré. Akorát to zabere plno místa, tá hodnota už není taková, jak bývala. Čiže prikladáte sa k tomu, aby sa halierové mince zrušili? Áno, áno, prikladám. Ja bych za to, aby sa zrušili. To je taký peniaz akorát, že to zavedza. To. Dobre. Stejné sú ceny zaokrúhlené a... Aký je váš názor na zrušenie halierových mincí? No, názor môj je taký, že sa môžu zrušiť. Aj koruny po prípade. Ty halierky by sa mohli zrušiť, stačí na tie 50-tníky úplne, 10-tníky, 20-tníky, to ako nikomu moc nepomôže. No tak ja bych to akože zrušila na mojej mieste, preto lebo to zabíra miesto v peňaženke a za druhé, ako každý to nemá pri sebe, tie haliere, alebo povie, že necháte to tak. Nikto to ani nechce, keď sa to vydá, nikto to nechce, každý to odhadzuje, či to je na zemi alebo niekde inde. Ako ja bych to zrušila. A vám ako predavačke robia drobné problémy? No. Není ich dostatek, za prvé nemáme ich ani kedy vydať, niekto čeká, síce na ten 10 dní, niekto nečeká, áno, ale väčšinou nečekajú, idú preč a není ich ani dostatek, ako. Samozrejme je to veľmi dobrý nápad, lebo s drobnými sú tu nám holiči veľké problémy. Banka nemáva dosť často a potom obiehame také cukrárne, trafiky a tak a zháňame si drobné, takže ja si myslím, že je to dobrý nápad. Zrušiť haliere. Zrušiť haliere.